Takže ako nastavím čas na hodinách? Ja som si teda na týchto svojich hodinách odmontoval zadný panel, aby bolo vidno to tlačidlo, čo robím. Takže toto tlačidlo je potrebné podržať na 3 sekundy, vtedy sa dostanem do menu nastavenia. Takže ja keď ho teraz podržím na 3 sekundy, raz, dva, 3. tak sa mi zvýraznia prvé dve číslice, čo znamená hodiny a zároveň mi blíka podsvietenie. A teraz, keď blíka to podsvietenie, tak ja môžem krátkým stlačením štelovať čas. Čiže ja si napríklad naštelujem, aký čas chcem v hodinách. Napríklad chcem ísť hodinu naspäť, takže napríklad nejakých 17. To je úplne jedno. 17. A teraz sa chcem posunúť do stredovej časti na minúty. Takže znova podržím na 3 sekundy raz, dva, tri a preskočilo mi to na minúty. Čiže teraz si viem nastavovať minúty. Tie ale teraz nepotrebujem nastavovať. Tak znova môžem o ďalšie 3 sekundy podržať a preskočiť zase na sekundy. A tak ďalej. Ale keď chcem teda udržať, keď chcem teda zachovať tento čas, tak len podržím na 5 sekúnd. Raz, dva, tri, štyri, 5, hotovo. A hodiny sú nachystané s novým časom.